prebudzajúcou sa jarnou prírodou sa prebudil aj náš záujem o ňu. Napríklad taká husenica. Všimli ste si niekedy, ako zaujímavo sa pohybuje? Ako sa vlní a mení smer pohybu? Jednu takúto húsenicu, aj keď len mechanickú, si dnes zostrojíme. Na zhotovenie budeme potrebovať tieto pomôcky. Keďže najzložitejšou časťou húsenice bol chvost, začali sme práve ním. Šablónu s chvostom sme priložili k papieru na pečenie a obkreslili. Po stranách sme vyznačili dieliky článkov húsenice. Nezabudli sme ani na značky pozdĺž stredu, podľa ktorých budeme vytvárať chrbát húsenice. Pravidko sme značky pospájali a tým znázornili jednotlivé články. To isté sme urobili so značkami pri hlave a chvoste. Nožnicami sme podľa vonkajších okrajov vystrihli telo húsenice. Tu ho máme. Pomocou šablóny sme pozdĺž stredu nakreslili kľukatú čiaru. Spája po uhlopriečke obdĺžnikové políčka, ktoré vznikli v strede. Samozrejme, pomôcť si môžeme aj pravidkom. Nožnicami a pravidkom sme urobili rihy na papieri v miestach, kde sa články spájajú. Pri práci treba dávať pozor, aby sa papier neroztrhol. Rovnakým spôsobom vytvoríme pozdĺžne rihy na chrbte. Potom sme vytvorili články skladaním papiera, podobne ako na harmonike.
tu to jasne vidíte. Papier sme opäť narovnali a preložili podľa pozdĺžných čiar. Táto práca sa dobre robila v dvojici. Potom sme znova papier poskladali ako harmoniku, ale tentokrát tak, aby nám na chrbte vznikla kľukatá čiara. Poskladané telo husenice bude mať profil písmena V. A takto vyzerá dobre poskladaný chvost. V druhej časti nášho seriálu vám ukážeme, ako sme vytvorili hlavu húsenice, ako ju pripli k telu a čo je najdôležitejšie, mechanizmus, ktorý húsenicu poháňa. Takže tešíme sa na vás. Dovidenia.